Evička nám ochorela je názov súťaže, do ktorej sa zapájajú všetky materské školy. Každý rok sa takto stretávajú, aby si deti preverili svoje vedomosti. Popri tom sa niečomu priučia a hravou formou vyliečia chorú Evičku. Deti z 12 materských škôl sa stretli na súťaži, ktorá preverila ich vedomosti v poskytovaní prvej pomoci, tak ako každý rok liečili svoju imaginárnu kamarátku. Evička nám ochorela. Každý rok má Evička nejaký problém, tentokrát sa jej zle dýcha. Škôlkari sa preto zahrali na sestričky a ošetrovateľov. Že by sme vedeli, čo máme robiť, keď je niekto chorý. Už v materskej škole sa deti učia poznávať svoje telo, čo mu prospieva a škodí. Výfukové plyny z auta, také všelijaké plyny, to škodí. Cigarety, knihte, fajče, pritom dieťatko a sa nadýchne to vzduchu. Tento rok mali deti pripravené aj nové kreatívne stanovištia. Postupne sa striedali a plnili úlohy, za ktoré zbierali pečiatky. Máme ich mať 9, že vraj. Ešte nemáme zatiaľ 2 alebo 3. My tu narábame so včielkou Bibot. Sme použili robotickú včielku, kde deti museli naprogramovať si cestu, ktorá od nosa k plúcam. Potom sme mali interaktívnu stenu, kde si stisli tlačítko, tam sa dozvedeli názov nejakej rastlinky, tu museli nájsť. Museli nafúknuť balón, to niektorým deťom robí dosť problém nafúknuť balón. Fúknuť mne sa to tiež nepodarilo, ale na budúci rok sa to naučím. Predškoláci sa do budúcna naučia aj iné veci, no niektoré si už teraz vyskúšali, napríklad umelé dýchanie. Dvomi prstami musíme tlačiť hruď babetka, aby začalo dýchať. Aby mohli pomôcť druhým, už teraz naberajú vedomosti. Prvé skúsenosti už majú niektorí za sebou. Babka Eva, jak začala ochorievať, tak ja som uvrála babke Eve čaj. Som sa o ňu postarala, bo bola chora. Deti sa dobre postarali aj o chorú Evičku. Zo súťaže si odniesli diplom a nové zážitky. Ja to furt budem spomínať celý život.